Chelu, skoro som ho skopol znova dole. Á, ty si ma zabil. Hej, na spodnejšej palube. Hej, ja som to spravil viackrát. Jak to, že ho to nezabilo? Trafil som ho dvakrát tým, že raz som mu dal headshot, som mu ubralo 80 damage, života, ale nezabilo ho to, a ešte predtým som ho raz strelil. A kopo, jak je to? Občas nechápem. Dobre, tento ma zabil mačetou. Nezdáme, to je strašne škoda, že nemôžeš rozpívať tieto nádobice toho. Skoro som mal deja vu, na tom istom mieste, ako som včera ho strelil do hlavy. Či nie včera, minul strelil do hlavy a potom ho nezomrel. Sa stalo úplne to isté. Strelil som ho do hlavy a ho nezomrel, a potom som ho strelil ešte raz a už zomrel našťastie. A bol som na tebou. Áno, deja vu. Deja vu. Hovorí sa aj